Takže instagramový profily. Strašná kauza to byla. Jakože okay. lidi, lidi, no. lidi si toho. Já, já jsem fascinovaný, Kamo. jak moc uh, ty lidi to žerou, že jsou schopní tohle objevit. Kubovi napsala faninka. Viděli jste tohle? A poslala to nám to A jako poslala mi likoval. screenshoty normálně. A já jsem to řekl tomu mému kolegovi Refiovi Erikovi. A on OK, tak to ideme zistiť. A Vrnár by poslal hlasovku, Nazár, hele, máme tady nějaký taký problém. A ty a a pek mu napsal, budem sa vyjadrovať dneska večer k tomu. A my. OK. Tak teď se k tomu vyjádři. A Ale každopádně ja som sa s ním nepoznal a skočím som sa spoznal, prostě má to ako v náplní práce, že sa stará, uh, robí marketing, digitálny content creation. To je super. To je šupy. To je super. Šupy, šupy. Super, super. No tak on to musí vedieť, keď dostal na pravovanie profil. Ale on držal proste tú svoju tu mučanú vodku. Profesionálitu, jakoby. Tak dámy a pánové, reality show podcast. Dnešným hostem bol Mike z Love Islandu Ano. A musím vám říct, že pro mě to bylo jedno z nejpříjemnějších překvapení. Byl to strašně skvělý rozhovor, strašně som jsem si to užil. Taky, taky, taky. Kámo, člověk, od kterého jsem absolutně neček, nevěděl, co mám čekat. Mm -hmm. A nakonec hrozně příjemný rozhovor. A myslím si, že to poceníte i vy na Hero Hero. Sme probírali právě věci, hlavně jsme tam probírali Dianu, Majla a Majka, ten jejich trouhelník. Přesně tak, myslím, že to se rozebíralo úplně nejvíc, myslím, že i vás to nejvíc zajímá. Dále uh, tam byly i další témata, třeba zalepených chodidla, to jsem si všiml hlavně já, věřím, že i vy. Hele, nebo prostě se tam jsme řešili na Hero Hero to, jak, uh, jak je možný, že jim chodí SMSky, když jsou zrovna spolu. Dále sme řešili propojený Instagramy, to, že vlastne jeden človek spravoval více Instagramu, dozvíte sa koho a proč. Dále sme řešili i, kto uklízí na vile. A třeba sme sa ptali Majka i, komu to přeje a kto si myslí, že vyhrá. A dále sme probrali i vlastne to jeho vypadnutí, jestli cítí za hořklost nebo ne, a zároveň taky samozrejme jeho motivaci na to, proč šel do Love Islandu a ďalších spousty věcí. Doufujeme, že vás tenhle díl bude baviť stejne, ako bavil nás. Bol super. A budeme sa tešiť zase příště. Mějte sa krásne. Čau. Jara Oláh, Jakub, Jakub Dekan. <laughs> čau, čau. Čau. Dámy a pánové, krásny dobrý deň. Vítame mm. vás zase u Reality Show Podcastu. Se mnou Jakub Dekan. Jaroslav Olách. A máme tady skvělý hosta, Mike z Love Islandu. Mike, ahoj. Ahojte, tešíme. Ďakujem, že si to Ahoj, dám, okay. super. Ja ďakujem za pozvanie v prvom rade. My ti moc rád ďakujeme, že si súdial čas na nás. Ja uh, já jsem strašně rád, že tady budeme mít opravdu úplně všechny, protože já si myslím, že každý z vás, kdo byl účastníkem Love Islandu, má nějaký svůj příběh teďka. Jako. Myslím, no a má co říct. A má, hlavně, a má co říct, jako, že jo. Myslíš si, že sledoval si třeba předchozí Love Islandy nebo vůbec? Sledoval jsem prvú sériu a na druhou už uh, jsem nemal kapacitu, povedzme. Aha. Takže. <laughs> takže když se tam vrátila Natália Kočenová, tak si říkal, Zase to začíná, jo, nebo... <laughs> tu, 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 som, tu, som stihol ešte, lebo to bola niečo za začiatku. Toto som, toto som zaregistroval, no. Okay, okay, okay. Hele, ja ste zeptám asi, ako sa tady ptáme každýho, co te všimnelo ísť do Love Islandu? Ja som bol oslovený a ja sa priznám, že ja som tu show vôbec nepoznal. Ani všeobecne ja som im vral, že ja reality show nejako nejdu dokopy. Mm -hmm. A pôvodne som myslel, že mi napísal fejkový účet, keďže tak všelijaké škodia správy. a ja som to vravil aj tej, tej babe, s ktorou sme sa potom akože fakt v pohode baba spoznali. No a potom som si otvoril ten účet, zistil som, že sledujú nejaký známy a si hovorím, že asi to nie je úplne fejk. Som to prečítal znovu a nebral som to nejako, nejako vážne a tak pomaličky som, pomaličky som si vravil, že ja mám také FOMO, že fear of missing out. Keď niečo neskúsim, si vrajím, kde by môj život mohol byť, keby som to skúsil. mm uh -huh. som na tým premyšľal, aspoň poviem do tej Bratislavy, urobím casting a uvidíme, ako to povedia. No. A eventuálne povedia. Stále som čakal, že mi povedia, vieš čo, díky, že si bol, ale nič. Alebo, neviem, psychologický posudok, že vieš čo, nehodíš sa nám. A ja uh -huh. som išiel a čakal som, kedy príde ten, že sami ma nejako vyhodia. No. <laughs> a ja som proste prešiel jedno kolo, druhé, tretie, ešte. Ja musím ísť. <laughs> a viedel si, že pôjdeš ako bomšel? A toto nikdy nevieš. Neviš. Toto nikdy nevieš. A respektíve, aspoň ja som to nemal šancu vedieť, ale oni ti tak nejako na poslednú chvíľu skoro dajú vedieť, že okej, okay, pôjdeš asi o týždeň, o dva týždne, každému nejako inak, ako, ako im to uh -huh. proste majú tam veľa vecí pohyblivých, takže nevedel som až do nejakého, povedzme, nazvime to mesiac predtým, ešte uh -huh. som aktuálne nastúpil, takže... A mě by strašne moc zajímalo ta situace s tou uh, Dianou. Už deš, jo. Už jo, to je na to, kámo. Ne, protože takhle, já to vezmu úplně od začátku. Já to jo. Nechávám. Mě to zajímá úplně od začátku, protože já úplně nevěřím na náhody, jo. Ale vem si. Přijde tam frajerka a ta produkce podle mě už celou tu dobu ví, že tam přijde ten její bejvalej ta produkce to ví, protože si myslím, že ta, jo, to nemusíš odpovídat, protože ty třeba víš z nějaký věci, které mi třeba říkat tady nemůžeme, ale já to povím tak, jak si to myslím. myslím. Jo? Já si myslím, že ta produkce to celou dobu ví, že tam ten majlo uh, Milo přijde. A teďka najednou oni prostě potřebují tu Dianu nějakým způsobem zkoušet. Jo? A ona tam celou dobu mluví, že chce inženýra, inženýra. Jo? A teďka najednou kámo se zjeví prostě tady modrukej super modrokej, sexy, slovenský, vysekaný jako Inge, inženýr, kámo. Trající na kytaru. No, tak já to je To, je, neka, neka. to je hotovo. Víš, tak tak ja si myslím, že něco tam přece už naplánovaný trošku musí byť, ne? Ako o tej produkce. Ako, samozrejme, my o ničom nevieme. Jasný, hm. jasný, jasný. Ale človeka to donutí sa zamyslieť. Že jo, že jo. Hele, co, co to, že... Ty si od Jania musel vedieť, predtým než si šiel do Alana Islandu, pretože ti lajkovala fotky na Instagramu. No a toto je iná, akože... no, to, že... To je všetko, že to všetko <všechny kábole> zaujíma. to zaujíma. Že, Podľa mňa ja som, ja som vstal vtedy a som si pozrel... Ja, neviem, či čo, ja som si nepozrel svoje diely, ja to hneď poviem, že ja som si nedokázal na seba, keďže okay. na svoj... Okay. Na a na svoj hlas. A ne, nedokážem sa počúvať nejak takto. Každopádne uh, ja som pozrel na to, celkom s úžasom, a som si povedal, že ne, počúvajte tak to môj Instagram, ja som mal aj možno 400 followov, nič, maličký Instagram, že keby mi takáto šupa lajkla tri fotky, že i nedej píšem. To znamená, že ja by som si to asi nejako uvedomil, že by mi... Proste ja som bol tiež na to pozrel. Aha! A je to ty... Ty To znamená, že ja vravím, že to musí byť... A proste aj ja som nad tým uvažoval vtedy, že keď ti ukazuje, že to meno ako prvé, že to musí byť z toho profilu asi z s lajkuješ a nie, lebo ty nevidíš hneď tak, že to, toho človeka, že ako prvé meno a, a ďalší. Takže ty, když si bol venku... To muselo byť profilu! Ja som tak povedal, že podľa mňa to je nejaký setup, že buď ta baba, čo spravuje, že už videla, že sme v pare, tak to začala lajkovať a oni si to vyťahli. Áno. Lebo ja neviem, to nedávalo logika. Pretože ja ty mi... v tý dobie, když si byl, když si byl venku, tak si nejsi vedomej toho, že by ti Diana olajkovala fotky. tak. A teď, a, <laughs> názec, sem, a teď si vám že sa im to ešte hodilo do krámu, no, pretože tá Diana. to kino, že jo. Za prvý a za druhý, tá Diana ešte sama vôbec neviedela, ale nechtela bejt taková akože že řekne: "Ne, to som určite nebola ja, pretože ja asi nikdy v živote nevidela." Víš, ne, takže ona radši, ona to radši zahrála tak, že že neví, Ne, ona to zahrála tak, že řekla, že, že je hodně 30 kluků. No. No, to sa hrala taký ja úplne nejhúš. Som, nejúsech. som pozeral ako na ňu, že... Som, ja, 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 sa tu snažím niečo akože inteligentne povedať, zachrániť nejak to, nejak A ona, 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 pozeral všetci na ňu, pozeral na mňa a ja si rájim. 30 chlapcom je aj OK. Tak som 31. No. Som, niekedy je mudrejšie mučať. No. Hele, ale ja som... A takže, když oni se vás tam na to začali ptáť, no tak když si říkal, hele, to není pravda a ona, já ja nevím, protože to fakt nevěděla, protože lajkuje prostě týpku fotky. Takže se jim to hodně hodilo, no. Ty. To znamená, že tak to bolo, no, že ja som stál, že počujte, uh, ako tak vám poviem, že ja by som hneď vedel, keby, že takéto dievča mi lajkuje ešte v nejakom 2017, kedy som bol proste nič. <sík> takže, tak. takže, si, takže ona to z toho vyplýva, že ten, co si ji staral vo sociálnej sítě, ti vlastne lajknul ty fotky protože vlastně si si už si byl byli, v tom páru jo. a úplně si říkali, jo, to bude hezký, když to... Ale kámo, co to může být za člověk? On, ten člověk, který se stará Dianě o sociální sítě, tak musí teď žít jako Diany live úplně. Je, ty vole, ten hezký, on, on, to tam lajkuje, on, on dostala ta baba, alebo ten chalan, určitě instrukce, že děně musíš 30 chalanům polajkovat. <laughs> aby, aby veril, že ten profil, aby algoritmus Instagramu vedel, že do, som to ja. Že to je, že to je Diana, ktorá lajkuje 30 frajerum denně. Ja si myslím, že možná dá i víc, ako. Mne teda nelajkala nikdy, ty taky Hele, ale, když už sme teda u toho, uh, ty když si vlastně ten, ty, ty než si tam šel, tak si na ten Love Island koukal, ne? Samozřejmě. Protože si musel Samozrejme. jakoby to, a věděl si, že k Mání tam je ona. A ještě Peťa. A Peťa. som som stihol ešte na letisku keď som bol, tak som ešte si stiahol vojo a ešte som to videl s okay, že ešte niekto tam je taký zaujímavý, kto mm -hmm. bude mm -hmm. asi určite aj keby nebola single, tak nemôže mať za 3 dní alebo 4, keď ja som nastupoval niečo tak silne rozohraté, čiže je to ako tiež možnosť. Mm -hmm. takže, takže si měl na rozehrán nou vlastne Petru a Dianu na výber, tak by som mm -hmm. povedal. No. No. A, ale šiel si hneď po Diane. No, bolo to takto, ja som to v podstate hral ostatný. My sme sa s Oliverom stretli tesne predtým, než sme nastúpili vlastne, predtým, než sme vošli do Vili, nám dali tie kvety, vyzliekli nás, <laughs> klasika, v plavkách. A pýtali sme sa, že, že, tak čo kámo, ne, že, že kto? A on povedal nejaký svoj výber, bola tam Petra a ja som povedal, že viac menej Petra, Diana, alebo ostatné páry. Ja, ja tu neprídem nejakú rozbiť, to rozbíjal, sa mi vizuálne ja páči a za dva dní by prišiel ten jej frajer a proste, aby som bol single a proste, by som tam sedel do počtu. A súčasne Peťa a Diana sa mi aj veľmi páčili. Obidve. Takže som si povedal, že Peťa a Diana, a on tam mal tú Peťu. Tak ja si povedal, OK, ty Peťa a Diana. Tak my si dali a ideme vnú. A tak mi otvorili dvere a, a zmenili. On si takhle dal i z To je Som rád, že som bol prvý. <laughs> Ale uh, no. Môžu? Jo, sorry. Ja mne je to... strašne zajímá. Tam bola jedna hra, Uh, kde tam četli takový slogany uh, od lidí, mm -hmm. uh, komentáře od lidí. A byl tam právě ten slogan, že si všichni myslej, že Oliver je s Petrou, aby se udržel ve vile, protože chce Adry. A mě zajímá, ty si byl k Oliverovi úplně nejblíž ze všech, protože jste tam přišli jako vlastně obarva na tu kasámu, mm -hmm. že jo, nebo ne, na ne, dovili. A mě zajímá, jestli ty si to s Olivera cítil už od začátku. Vůbec. Fakt ne. Vôbec. Ani ti to ako nezmínil sa? Fak bo, bo, fakt bol tak chytrý, že to ani nezekl? To je hustý. Takto, ako on od začiatku povedal, a to tam ako nebolo nejaké tajomstvo, že Adri sa jej tiež veľmi páči, to hovorila aj Peťa, že aj, jej to proste hovoril, uh -huh. ale tak ja som vravala, že mne sa páči Paulina Venis, proste jasne, čo jasne. to znamená, ako je farba vlasov a tak. Znamená, že on vravil od začiatku, že ako Adri sa mu páči, ale absolútne tam ne neinteragovali, absolútne na seba nepozerali, proste každý si riešil to svoje a on s Peťou mali, oni si budovali fakt niečo pekné. Fak niečo pekné a podľa mňa sa naozaj mali radi, to znamená, že ja som tak na to pozeral doma a si vrajím, že é, že to sa, to sa nestane, že on, to, to, je, to je nejak, to, to, sa ešte zmení a potom som pozeral, ako po plaču. Zviem, <laughs> kámo, ty čo robíš? Kámo, ty by si reagoval, dvojka ma kamarát tohle jakoby udial. Ja som vravil aj v podstate na tom asi livestreame aj pre, pre len, že uh, chcem sa najprv porozprávať aj s Olim, keďže on nemal šancu vlastne sa k tomu vyjadriť. Vyjadři. A chcem počuť aj jeho názor, počul som názor Peti, počul som názor ostatných, že keby to robil môj kamarát mimo vilu, keby sa to dostalo mimo vilu v normálnom živote, tak to proste nie je OK. Ja si so že, ja, že si to s tebou vybavím ako, no, ja ako kamarát, ja ako, ako chlap s chlapom, ale zase musíme si brať dovať, že je to reality show. Tie vzťahy, proste niekomu tam príde bývalý s ktorým si píšu ešte deň predtým, niekto si vymení vzťah za dva dní, proste je tam strašne malý časový úsek na to, aby človek našiel lásku, čo je extrémne ťažké. Čiže ak chcem naozaj vedieť, ja som povedal takto, že ak oni zacítili nejakú extrémnu lásku a proste je tam niečo, čo v živote necítili, tak ako to spomínal, tak v rámci vily, v rámci reality show je to možno ospravedlniteľné. Si sa to dvoch ľudí, ale ak by tá láska naozaj trvala aj pomimo, tak to už splnila účel to tak, tak nebude. Jako Ale zase tomu... na druhou stranu Luto řekl strašně dobře, že to byla zkouška toho vztahu a prostě že je dobře, že se to stalo, protože prostě ta zkouška byla Právoplatná, jakoby, mm. že, že OK, tak to neprošlo tím vztahem, nebo jako tou zkouškou. A takhle to mělo být, že se rozejdeme. A prostě dáva to jako největší smysl. Mm -hmm. Já bych na to chtěl říct svůj pohled, a to je ten, že Adri a Oliver si dávají fakt velikou, velik, veliký hate, ale jako za mě až nepřiměřený. To, co čtu na sociálních sítích, je fakt jako šílený. Já na to mám pohled takovej, že. On je tam osočovaný Oliver, že to, že to byl hráč šílený a tady to, A já si říkám, že on se prostě asi řídil fakt tím srdcem, kámo, protože kdyby byl hráč, anebo Adri, kdyby byla hráčka, tak to tam s tým mluvím přece do klube. Tak, tak, oni, měli, že, to mohli vyhrát. Že, tak, Oni by to mohli vyhrát. Tak potučili, ona by ještě, to... Měli obrovský příběh, Víš? že no, se jí vrátil fré, no. no a Víš, že to nedává smysl, to, co ty lidi píšou. Vždyť prostě oni, oni se zachovali prostě tak, jako ty se zachováš i venku. Uh -huh. Když se ti fakt někdo líbí a je ti s někým fakt líp, než s tím s tvým partnerem. Tak to uh -huh. prostě uděláš. Jako, samozřejmě. Pak už je otázka toho, jakým to, způsobem to, to. udělali. Jo? Což to, je věc druhá. Co, jo. Ale kdyby lidi komentovali jenom že to udialaš špatným spôsobom, ale že jej to přejou, tak to chápu. Vieš, ale oni tam, bylo, oni tam prostě Ja si myslím, i že tě přerušuju, ale já si myslím, že tam bylo hrozně moc věcí, které jakoby sváděly ty lidi k tomu, aby také toho Olivera osočili. Protože vidíš jeden záběr, jak on říká na tálce, jak se mu hrozně líbí a tady to tady to a potom mám pravdu. A potom to vlastně popře, kámo. Jo, A před dma, a tí lidi to videli minutu zpátky, pretože střih je tam kouzelný, jo, rozumíš. A pak je tam další vec, a hned ďalší díl, on tam říká, že uh, je líto jeho mamky, že ho vychovával ako pravdomlúdnýho. No, Víš, ako? Je... Ako takto, hej, asi vám robíte s ľuďmi z reality show, je to asi z názvu jasné. Znamená, že, ako takto, čo je vidno, je určite zo strých toho, čo sa deje. Uh -huh. Ale každopádne, ako si povedal, Strigie, znamená, on, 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 že vie to byť veľmi extrémne, by som povedal. Neverím, že to nie je pravda, ale, uh, ale tak to je. No, tak, tak to išlo, že sme do toho išli, že nevieme, čo sa, čo sa, čo, čo, čo sa nejako bude no, prezentovať, ale musíme byť sami sebou. Takže som extrémne zvedavý na to, keď sa s nimi porozprávam. S Peťou som sa mal možnosť rozprávať, samozrejme tie názory sú tým smerom k nej, akože naklonené a som zvedavý na Olivera, on len napísal, že kamo, že veľmi veľa sa tam, akože predchádzalo veľmi veľa konverzácií tým veciam, čo sa stalo. Ja mm -hmm. som povedal, že som zvedavý a zatiaľ nesúdim, mm -hmm. povieš mi svoj, svoj pohľad. Jasne. A zase, akoby, ja nechci ako Peťu nejak to, ale proste uh, odmýtná ženská je, je, akože fakt zlo že když prostě ženská dostane v kopačky a vlastně nic ani neudělala pořádně, jakože, tak, kámo nikdy neřekne nějak žádnou hezkou věc o tom člověku, jako málo. To ještě Peťa, ja já si myslím, že je velký člověk, lebo naozaj ona, ho mala rada. tam bylo vidno, že ho reálně mala mala. Já jsem to taky viděl. A tak ještě je hustý to, že já si vždycky říkám, že v tom Love Islandu je taková smetánka lidí, který jsou fakt jako, jsou, jsou jsou hezký a nevím úplně jistě, jestli jsou tyhle ty lidi zvyklí na odmítnutí v reálném životě. No. Víš, jako přemýšlel si nad tím někdy, že vem si, že Třeba my jsme v pohodě. jako, že mě řekne oka, ne, a já, jasný lidi, jo. A já, klasika, v pohodě. Budeme kámoši. My jsme hrozně překvapení, když nám nikdo řekne, jo. Víš, jako, že přemýšlel jsi nad tím někdy takhle. Víš čo, já bych som... Rozmýšľam, či souhlasím. lebo to sú... Ne, tak třeba dám příklad okay. a hned tě nechám, hned okay, okay, nechám okay. mluvit, jo. Tak třeba Sandro, okay. když si podíváš vizuálne, okay. tak prostě ten nemůže mít jako nouzy o holky v reálném životě, si myslím já. Okay. A pak si vem, že takovýhle borec přijde do Love Islandu a je tam sedm dní a žádná na vocet, holka. Na vocet. Ako... Takto, keď uh, ja si myslím, že povedzme Oli, Sandro a asi väčšina z nás um, pracuje s tým, že skúša, ide a veľa No proste interagujeme s devčatami, tak to poviem. A nejako inteligentne, ako engineer. A <tosti> <tosti> ve večerné interakcie. A samozrejme nie každý je s tebou príjme s otvorenou náručou. Proste niekedy ideš niekoho slúžiť a tiež tá baba ti povie nie. To znamená, že človek čím viac má skúsenosti s tými vzťahmi alebo s tými, neviem, proste randičkami v reálnom živote, <tosti> tak ja si myslím, že to, to odmietnutie tam je úmerné tomu. Čiže zažije, že neviem, povedzme, 100 stokrát rande, ale 20 krát ťa niekto odmietne. A keď niekto neskúša, tak ho odmietna baba raz a teraz... čiže neviem, akože chalani, čo proste Oliver viem, že je model, proste cestoval po svete, určite tam nejaký záujem je, je videný, Sandro vyzerá proste taliansky, to je proste na, na to je taliansky Herkules. Znamená, že a súčasne, ja si myslím, že každý z nás si vedomoval, že sme v show a ty tam prídeš a máš na vyberať, neviem, proste 7 ľudí, z toho 5 je vo vzťahu, 8 ti dvaja a musíš z toho vyťažiť maximum. To znamená, že um, ty vieš, do čoho ideš, že ten človek prostě ti proste prienový stále tam je také niečo, že si v neistote. Jo, jo ale ty si vlastne mluvil o, té tý péte, že jo, že odmítnutá ženská, tak si myslím, že kort u hezkých holek je to ještě jiný než u kluků vlastně, že, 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 jo? Kluky, kluky ženský Ale přece holky, teď si představ holky, jako je prostě Péťa, jako je třeba Natka Kočendová a ostatní, tak ty podle mě už tuplem nejsou zvyklí na odmítnutí. I, i ta, Lenka vlastně, jako ja, že jo, ja, ja. si vím, že vlastne vlastně v vozovkách tam byla na vocet, byla sice ja? s Brunem, ale Bíži, akože, jo, že že Ja ty to podle mě asi mají ještě horší v tom jako Love Islandu, když jsou odmítnutý než kluci. Jako sú, jsou, jak jsi jak se říkalo, zkušenost má třeba už navykli. Jako ja som hlavně povedal to, čo jako bolo to povedané vlastně v dieli, hej, že něco tam prostě mezi nimi prebehlo aj viac medzi Peťom a Oliverom podľa mňa, ako to je to, že to, to, je naozaj dôkaz toho, že Peťa to myslela vážne, lebo uh, nemyslím si, že on je človek, ktorý by potreboval tam niečo riešiť, ale uh -huh. naozaj, keď už tá chemia, tá láska tam je tu na nej vydržanie, tak to oni lietajú. jasne. Takže aj pod kamerami a pred kamerami s tým, že to môže vidieť rodina, keď sa odhodláš urobiť pre toho človeka niečo extra. Uh -huh. Tak podľa mňa toto bol ten, uh, ja som to aj s ňou komunikoval, či to nie je nejakáko, nejaká, tajnosť, že toto je pre mňa pre ženu ten krok, kedy naozaj uh, sa otvorí tomu mužovi, a, a a potom roč, to po to Otvorí <todil> náruč. <Strik>. <todil> <todil> na, na na hlubšie city. Áno, stačí Mike. Na prhloube. Áno, <todil> Z <todil> blata do kaluže. No každopádne. Tak a hlavne potom to prišlo. To znamená, že toto musí byť ten, že tak ako ja som ja som išiel mimo mojej komfortnej zóny kvôli tebe. Edity ty si urobil toto, že už teraz presne to už... To... Jenže, co z toho Olivera Sála, když sa mu taká tam otevřeli dve holky? No, ako takto. Ja, ja musím povedať Oliverovi, ako som ho poznal. A ako aj všetci sme ho poznali. On bol, ja som napríklad bol taký, že som nebol celkom úplne sám sebou, možno som bol nejaký taký... Neviem, ja, ja som sa tak potom vnímal. Oliver bol proste vyčilovaný. Nos, celou dobu? Nemal problém, uh, nemus, on sa na nič nehral. To sme všetci povedali, že bol tak vyčilovaný, proste dobrá nálada nič nemal pripravené, proste dobrý, úplne pohodiak. Proste. Mm -hmm. A preto akože aj, aj Peťa povedala, a ja som, keď som na to pozrel, som povedal, že to, čo sa muselo stať, že ti naozaj akože mu zamotali hlavu to, že tam boli tri dievčatá na to, aby urobil niečo také, alebo to bola naozaj tá láska? Ja si myslím, že uh, produkce La Islandu udala obrovský, obrovský krok k tomu jako dobrý, do, dobrým že toho Olivera tam dali, kámo. Pretože si vem, že on tím zamotal strašne, kámo, aniž by sám ako Si viem, že vlastne rozbil jeden vztah, druhý vztah svůj, jako vozovka a začal ďalší, kámo. Jakože hustý, no. A mne zajímá, myslíš si, že ten první krok, co Olivera vedlo k tomu tohle udělat, jestli to nebolo práve to, že tá adresa s tým lúvem sa začali sypat, sesyp, sami úplne. Ako ja keď som tam ešte bol, to musím povedať, lebo to je ten insight, čo môžem povedať 100% tak Adri a Lu síce neboli akože nejaký, to bolo najúplne brutálnejší pár, ale ja som nepostrehol na nich, že by niečo také sa mohlo stať. to je hustý. znamená, že keď ja som ešte odchádzal, tak Adri a Lu proste, oni, tam nemali žiaden problém, nebo proste vôbec, bavili sa, smiali sa a takisto Oliver a Peťa, oni spali vedľa seba na posteli, proste ja som tam nepostrehol, žiaden problém ale uh, proste... Pod, tak to no. pro tebe musel byť obrovský šok. Ja kámo. som tomu neveril. Když si, když si potom zapl vojo no. a videl si, co sa stalo, kámo. Ja, až dokým Peťa neplakala, <laughs> kedy som, ako po, počul som Oliverov hlas, že naozaj ho mal stiahnutý, a Adri to tam sedela tak, že, to, to, ja chápem, je akože brutálne, že ona to tak nejak vydrží, ale videl som, a tým, že som ich poznal, tak som vedel, že toto je naozaj. Ľudia si mi pýtajú, sa ma, tu tam poved, po, že vravia vám, aby ste plakali, viem, že ja ja ja, jak, ja, jak, ja, ja ja, ja nie som herec, proste ja to neviem urobiť, takže um, ja som vedel, že toto je naozaj a si viem, hmm. že ja som tomu dovtedy neverol, kým som nevidel ten posledný záber, ako tam sedeli na tom gauči a plakala a povedal, Alu tam roztrhol ten náram a si vravím, Oli, come on, man. Come on, man. A všimli ste si toho, že ten Lu uh, na jednu stranu mne baví, že on se umí zachovat jako chlap, ale na druhou stranu mne přijde i nadaný herec. Jakoby, ne, kámo, ne, jako herec, že by něco hrál, ale, ale, on je úplně takovej jako že vie, jakože, vieš čo, tak to to už mě To bylo výborný. Víš, že on, on to umí, on to umí to teatrálnost takovou. Ale to jako. není to, co, jenom tohle, kámo. Já ale včera i ty příchody, koukal, do té a tak. Ale jako. teď jsem, já jsem koukal na jeho, na jeho i Instagram mm -hmm. a vole na stolíčko a on tam napsal, nebuďte zlí. Víš, a úplně jsem slyšel ten jeho hlas. Ten jeho hlásič, a prstě, nechte Adri a, Adri a to a prostě zastával sa ich, že jestli je to naozaj, jestli je to ozajstná láska, vydrží. Jo, on umluví. a, jo, a, dal tam, hej, L. Dává ešte taký, víš, ten podpis. Jakože asi, jako má to sobě, určitě. je, je umelec. Je, je, jo, akože ja tomu věřím, no. Hele, to my taky, ale... <laughs> Neumíme, vole. Stačí sa podpísať. <laughs> jo, jo. Ty vole, akože... bolo to, no. To je pravda. No, my sme v podstate aj zlom, my sme si veľmi sadli. Mm -hmm. taky boli tak typologicky podobní. To, jo, to je pravda. Inteligentne sa vyjadroval a tak ďalej. A ja som mu v podstate my sme si písali, keď už dostal, keď už bol v podstate asi na Slovensku, čiže teraz nedávno, keď už bol naspäť. A ja som sa tiež, tiež som mohol spustiť nejakú vlnu hejtu na Dianu, mal by som na to právo, ľudia boli na to zvedaví, pýtali sa, že a povedz mi, a ja však zachovala sa tak a tak, že povedz na ňu, ako to bolo, aká je. A ja som to vlastne vravel aj jemu, že uh, ľudí to zaujíma nejakú chvíľu, pustíš nejaký hejt, filu kvôli nejakej sledovanosti, každý na to aj tak, nič by to nezmenilo na situácii. Znamená, že ja som eventuálne vydal Rilsko hneď zo začiatku, že m, veľmi ma mrzí, že toľko veľa negatívnych komentárov je na jej stranu. Áno, bol tam nejaký disrespekt, ako som to nazval, ja to neviem preložiť do slovenčiny, proste nerespekt, mm -hmm. také slovo neexistuje. Mm -hmm. A tak som to chcel len otočiť na to, že čo by tam asi malo byť z mojej strany vo vzťahu a to isté som vlastne odporučil Lovi, že um, ako on by to asi spravil možno aj sám, sám možno. že um, len, drž, si, drž si naozaj tú svoju chlapskú a správnu pohodičku, že si si ranený, on, on bol naozaj akože v mm -hmm. On bol v ryti. Už šlo vedieť na ne. Že on, on tam naozaj, ako ja som povedal, že ani ja že som tiež chcel odstúpiť, nechali ma tam a potom... A na jeden som išiel, to nikto nečakal, ale proste iš, z A on robil v podstate to isté. Čiže išlo mm. tak, ako keby je v mojich šľapajách, pože že ich možno odstúpim, jeho aj nechali odstúpiť a potom v podstate sa trochu zastal tej Adriáne Olivera, aj keď mal plné právo hejtiť a ľudia by ho ešte podporili. Dobro tak e, eventuálne z dlhodobého dlho hľadiska um, to nemá zmysel. Ja si ťa zeptám na jednu vec, pretože ty si vlastne prošiel podobnou hmm. vecí, ne úplne stejnou, ale niečím podobným. Myslíš hmm. si, že vlastne kolik ti je let, Michael? 27. 27, ale lov je vodosmín, ne. Nebo? Ja, si, ja teď neviem, ja myslím, že moje 22, 23, niečo takového, ne? Nebo nejsem je, si istý, to je je, jedno. Je mladší, ale neviem, či je to. To je jedno. Uh, myslíš si, že to, uh, co se stalo v té vile, protože ne každý je na to zvyklej být viděný v televizi a tady to. A vlastně to, co se ti tam stalo, nebo co se stalo jemu, myslíš, že to může mít dopad na tvoj, jako, na tvoj ve vztazích? Určite, určitě. Keďže tak no, asi vám to každý hovorí, ale uh, je to směšné, že někdo po týždni možno povie na kamera, že mám k tebe city, lebo mimo, ako dá sa, je jakýsi láska na a tak, tiež som to zažil, ale... Um, tie, tie dni tam, proste ste totálne odpojení od reality. neviete, aké je čas, každý tam má proste iný čas, uh, neviete, aký je deň, venujete, venujete sa len tomu človeku a vlastne ešte aj tie súťaže, tie hry vás nejako tak, musíte sa spojiť, musíte sa s niekým skúsiť poboskať, cítite, či vám vonia alebo nie. Znamená, to je hezký, to si hezky, je tak hezký. To tak takže ten človek možno aj tieto interakcie možno ako nejak utvrdili zo začiatku Olivera a Adriála, to fakt neviem, lebo o tom sa vôbec nerozprával, vôbec som to tam nepostrehol, kadi sa venoval 100% lojálne tomu svojmu show, preto som bol úplne z toho, keď som to videl. ale tie dni, ja som bol neviem 9 dní alebo 8 dní s Dianou a mal som pocit, že sme už 2 mesiace povedzme spolu. To znamená, že oni Hele, ne, my, tomu úplně rozumíme, protože my jsme velký fanoušci mm. reality shows. Mm. Takže vole, my tohle dokážeme pochopit, když si s někým 24 hodin denně, tak je to, jak kdyby si s někým randil měsíc, protože toho člověka vidíš třeba pětkrát za měsíc. Jo? No. Takže ja to, my tomu rozumíme, že, že to takhle vôbec je. Ako... A tým pádom, aby som to vlastne len odpovedal, tak keď už s niekým randíš, to jedno či pred kamerami alebo nie, v podstate dva mesiace alebo tri mesiace, keď sú tam oni reálne dva mesiace, tak to je proste pol roka, tak určite to, ťa to niečo naučí. Uh -huh. A nie je to len o tom, že si v show a ako máš vystupovať, ale tie emócie tam, to im, im, sa proste nedá vyhnúť. Ne dá, spíte no. spolu vedľa seba, aj keby, keby sa ti nemako nepáčila, keď už počuješ, že neviem, Rachel si tam v ľaska stále vedľa a tak, tak na, na to nemôže nemyslieť. Ja myslíš. večer asi, no, no, no. Uh, pojďme, to, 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 se mi líbí, uh, to, to, co jsi řekl s tou Rachel a teďka mě zajímá, to se mi ne, mi líbí, <laughs> ne, protože mě, mě, zajímá to, kámo, že Venis uh, Venice tam priznala s Adamem, že spolu, že spolu něco měli, uh, tak asi víme, že spoustu ďalších ľudí tam Honza, spolu něco měli, Honza, spolu, no. ale mně strašně přijde, že ta produkce to dává sežrat jenom tomu Claudovi z Ráchel, že se tam, co se týče tý, tohle z toho nějakého se tam furt odráží Já si myslím, jenom... že teď už je to hodně akoby už, už zutlumený. Jo, na... ale ze začátku to bylo jenom oni dva, jako, Víš, že to dostávali sežrat, jako. Ako... tak, tak to, tam, tam nikto skoro spolu nič nemal, čo akože aj na pomerila Love Islandu, že to bolo naozaj také... Uh -huh. back. Áno, áno, napríklad Honza a Paulina, ja, ja som ich strašne mal rád a to ja stále mám, lebo oni, oni boli na sebe nonstop ako 24-7. Oni naozaj, oni proste sa... Im bolo s ním spolu strašne dobre a proste si povedali ako dospelí ľudia, uh -huh. že máme nejaké zábrany a nechceme tu mať... A ja to absolútne chápem. Hej. Uh -huh. Mimo vyli si môžeš proste robiť, čo chceš. A to, že to mali teraz, tak proste ja im to mega prajem, že to je to na nevydržanie tam, fakt si asi možno predstaviť, ale dovtedy nič nemali spolu. To znamená, že teraz je to také veľké halo, že je to neumerné tomu, že Rachel s Klodom boli proste strašne takí open-minded ľudia, a teda sú, a povedali si, že keď už sme to mali, tak proste už si poďme užívať a, hey. a, a oni to robili stále. Ja si jenom napíšu otázky, aby ste si nemysleli, že... Akože... na tele, pretože nás to nezajíma. Hele, uh, ja to chápu. Uh, třeba, ja se ťa zeptám jenom tak o krajovie. Víš uh, o tej jej, akoby, čo sa stalo predtým, nešla do, do Love Islandu? Viem. Ona, ona je z okule mojho mesta, čiže... Aha, takže máš, troš, seš trošku v obraze, mm. víš, čo sa tam dialo. Mm. A takže ty, když tam šel, tak už si věděl, kto Rachel je. Áno, áno, áno. A ona ťa znala? Nie. Ne. Ja som sa s nikým nepoznal. Ja som mám pocit, že každý sa s nikým nepoznal z ní. Ja, ja, ja. Čau. Čau. <laughs> Hele, aký je to pocit? <laughs> aký je pocit to? Když ste do tie kraťasu, daj tu tú kytku a máš tam be a bejt akože pritažlivej. Ja som sa tak počil, že ja som bol asi toto, jak, tak ako opica, že ahojte, hej, že ja som Mike, neviem čo. A... A akože bolo to na jednej strane, neviem si predstaviť lepší príchod, ľahší, keďže chalanov dali preč konkurencie. Júčatov povedali nám, že už sú také nepovedali Takže sa veľmi tešia. Natešené, tak, natešené. Aha. Nie, to sú dve iný slova, úplne. <tým> veľmi, veľmi, sa tešia na, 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 nových chalanov. A dali nám do, do, ruky rúže, čo my sme ako nevedeli samozrejme. Uh, takže sme mali pohodičku, Aha. boli sme v bazéne, mali, mali, sme možnosť vlastne, aby sa nás pýtali všetko, čiže uh, akože extrémne dobrý nástup, tým pádom to nám strašne zľahčilo podľa mňa ten stres, ako keď niekto priešiel k musí rovno niekoho rozbiť. To je ale... strašný, no. Tore, ja, to je, to je ja, šílený, jo, to bych nedával. Jo, no, no. A ja myslím, že vlastne uh, ona a možná Darinka si to ani neuvedomuje, ale ona vlastne mohla podikovať tobie a Oliverovi za to, že prišla do Beli. Kvôli tomu videu který bylo v bazénu a teď Aha. neviem, jestli ty nebo Oliver, si tam číš, číš, číš. bral na ruku Majku. Ja som ich maleš, ja som nevládal, ja som sa snažil ťít, zhodiť. Te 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 teď sa to říť, že vlastne kuli tobie. Uh, Chris opustil Majku. ale kuli tomu Majka <laughs> sa vrátila naspäť s väčšou gráciou. To je pravda. A možno to vyhrajú kvůli mne A možno to myslel. čakám, čakám. Nieakej payment, nieakej payment vole. No, takže on, když vlastne, když on videl to video, tak tam začal záži... strašne pochybovať. A kvôli tomu on si vybral vlastne Darlingu. Darlingu. <laughs> darlingu. A ty, ty si bol vlastne ten spouštěč toho. Ako takto, my sme na konci, my sme si povedali, no, tak, bolo tak, že sme sa snažili nejako tie dievčatá uvoľniť a tým pádom, že tak... Že a tak sme nejako, a potom, že prepáčte, alebo samozrejme pri nejaký chalan a nepoznáš sa s niekým, začneš ich topiť. Tiež to nie je úplne košer. že sme povedali, že tak, dobre, tak nejako, že takú pusu ako na ako osprlňa. na lice sme každej jednej dali pusy. A toto si povedali, že a, aj okay. posielame a uvidíme, čo chalanie je ako test. A my sme to nevideli, to bolo čas, čisto no, spontánne. Ale oni hlavne vedeli, že im jedou holky na vilu a až pak vy ste prišli, že jo? No, oni, oni čo vraveli, a neviem, čo tam bolo, a proste, že vraveli, že my sme počítali tých, že vy ste, koľky ste tam, počkaj, počkaj, jeden blúň, jak to. Oni mysleli, že nás tam je viac, lebo v tom bazene, že bol taký chaos, yeah, že ja. sú tam, piatne, tre, čtyri, Ale bylo to vlastne hrozně neumierný tomu, že oni mieli čtyři holky, a mm. aby ste byli jenom dva kluci, ty no, bolo, to. no o to sme sa včera bavili, vlastne, bola aj Tereza vonku, Čiže ináč akože mega baba. Ja som, ja som ju nestihol, keďže som nepozrel tie svoje... Ty si, je, ty si vlastne nemohol poznať. Vôbec. A ja som aj nevidel tie diely. Tu blondínku děli. vysokou, yeah. že? Yeah. Ja, yeah, yeah, yeah. Ako, a naživo, čiže, ty kokos, Ľudia na no, mňa chodí za ňou, že prepašte, ale si strašne krásna. Že, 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 že mega. Takže... no vlastně vy jste se minuli, protože ty jsi išiel do Vili a oni byli v kase Amor, že jo? A ona, když se nedostala do Vily, tak vy už jste neměli možnost se vlastně no. poznat. No, no a tým, ak, oni to mali strašné, lebo oni v podstatě přišli, chalani mali nějaké si tam oddychnúť. Možno, neviem, Claude by možno niečo čakal vtedy, toho, čo som pochopil a Bruno. A proste štyri dievčatá a museli, museli sa dostať do Vili. Bolo to ich úlohou. A to je jakože, to je, to je zlá a víš, si zrovna myslím, že ta, že ta Darinka byla ta, která jako to moc nehrotila. No, no. A, ji, a, ona se tam dostala, kámo. Já si myslím, že třeba ta blondýna, jak říkáš, jak jsi s ní byl včera venku, hmm. ne, sám, samozřejmě víme, že si... Všichni jsme tam boli spolu ako Že jste prohýzili noc, zase už ne poprvé, že jo? Spolu, všetci. <laughs> to uvádí na Prahovú míru. On si dáva pozor. On si dáva pozor. My nejsme pulvár, nás... my nejsme pulvár. Ale dáme to tam. <laughs> Pôjde ale uh, teď neviem, čo sa říct. Že a Darinka prirodzené, že ako sa tam dostala. Jo, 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 jo vlastne, že, že ta Darinka sa tam dostala úplne to a myslím si, že ta blondina tam strašne chtela. Okay. A že to možná šlo až moc vidieť, že, tlačela okay. že tlačila na pilu a práve, že ta Darinka ne a že to bylo taký prirodzené. Mě strašně zajímá tvůj názor na... Takže že nechal na to... odpovědět. Jo, ja, ja, ja ale jsem... ani ne. Ako okay. viac méně, uh, ne, nemal jsem šancu to vidět, že ti musím veriť. Tam vlastně nebyl. No. A ja to vedel hneď. Aby Ja by som len povedal, že sa nemôžem čudovať, keby niekto sa chcel dostať, lebo už absolvuješ všetky tie veci, že už ideš pred kamery a na castingov a tak ďalej a potom ťa pošlo do takej situácie, kde keby si bol pasívny a sedel, tak nemáš šancu. Ja, ja, to je pravda, no. Že ja, to, ja, to, ja by som to nezazlieval zase. Ja. Prosím. Okay. Uh, no, tak to, to, to by to také by... <laughs> <laughs> <Keza, laughs> by... to, by to by padlo. Jo, už viem. Uh, chcel som sa se ťa zeptat na ten názor. Tak si to píška. Uh, že. To bylo strašně divný, co se stalo na tom, já nevím, jak to nazvat, si rekapling, nebo prostě ty, ná, ty návraty z týka Sámor. Okay. No, no. Tak vem si, že nám tady Bruno přiznal, že chtěl, že se mu nejvíc líbila Darina. No oni původně byli spolu. Víš, jako, že chtěl no. Darinku, ale zároveň chtěli udržet chryse, protože se. Na, najednou se tam všichni báli, jako že Majka půjde do zaječích úmyslů a že si vybere třeba tebe nebo Olivera. Hmm. Takže vem si, oni v hlavách přemýšleli nad tím, že se báli o chryse, že by mohl vypadnout. Hmm. Ale třeba ani na vteřinu klóda nenapadlo to, že když Bruno si přece vybere holku, tak Ráchel bude taky sama. A mohla vypadnout Ráchel. Protože to se taky stalo. Víš, ako úplně to samý, hmm. jo, že, že Majka uh, tam zůstala sama a Chris si vybral holku a Majka šla domů. a víš... Bruno, se kterým byla ona v páru, ta Rachel, tenkrát, tak přece Bruno si taky vybral jinou a Ráchel domů nešla. Ne, víš proč, Ja som na tím pak přemýšlel a ja som na to prišiel. Pretože byla klučičí volba. Áno, ano, chalani si vybrali. To znamená, že Klod stál a povedal, že ja chcem Ráchel. To znamená, ano. že Maj, Majku nikdo nechcel, keďže Chris přišel z Dobře, ale ja jsem ani v jednom Love Islandu, v ani jednom, a to jsem slí, shlednul jsem třeba šest řád různých světových, ani jednom nebyla nikdy žádná volba e, v momentě, kdy se vraceli z Kasámor. Já vím. Nikdy a, v a bylo, to... a bylo okay. někdy v Love Islandu, že přišla zpráva ne, a odešla. Ne, samozřejmě. No, no, je máš pravdu. Je, jiný, ne, kámo, je, to, je to úplně jiný právě, no. No, okay. v tomhle máš pravdu, ale já ti v tom chci právě oponovat, že tenhle Love Island je úplně jiný než úplně všechny, ja, kámo. Ja, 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 a vlastně, vlastně tady byla vlastně klučičí volba. Já jsem právě nad tím přemýšlel. Říkám, jak to, že ta Rachel nevypadla. Hmm. A ono to bylo kvůli tomu, protože když kluci se vrátili, tak oni měli možnost si vybrat holku. Chápeš? A, Já, on si vybral tu A to Rachelu. nikdy nebylo, no, ano, vlastne, to ano. je pravda. A jenže když už přišel Chris, tak nikdo Majku nechtěl, že jo, protože všichni hmm. už byli obsazeni. No tak, no. no, tak to je Že tak? No tak dámy a pánové, uh, YouTubeová část je za náma. Uh, kámo, my ti strašne moc krát děkujeme. Uh, jo, mám, jo, vidíte, ja, je to mega, dobrý pokec. Ja já, já, jako mega, já, tu seděl. ešte. že ešte ještě, ještě, budeš, Ešte ještě budeš, Lidne. Lidne. Ještě, budeš. Lidne. Lidne. ještě budeš, Dámy a pánové, moc krát děkujeme, reality show podcast Jarda Olach. Jakub Děkan. A my jdeme na Hero Hero. Yes, těšte se. No počkej, a v té vile, když si mluvil třeba s Milem, Viedel si, že jemu taký spravuje ten, ten profil, ten Martin Koči. Bo ako takto, samozrejme, ja nebudem vôbec hejtovať na Dio, lebo to nemá žiadny zmysel už teraz, aj tak to nikoho až tak nezaujíma, lebo už, proste možno pôjdu aj do finále, ale ten pocit, akože ten, hnusný pocit, že ona podľa mňa sa rozhodla, že akože ja si myslím, že ona sa rozhodla, že pôjde do ňoho 5 minút po tom, čo ho videla. Jako mne udiala to, čo ti udiala Diana. Prímo, víš, kde? Počkej. Na tom gauči. Na ukáže sa, že sme OK, ona áno, áno, jasné, a že, tak ukáže sa aspoň, že... A, tohle a řekl, jo, jo, tohle jo. řekl. A Diana pak šla za holkama a začala mluviť, jak kámo, už dávala najevo, Ej, co ty žuváš tak, ako že to... to kámo! To bolo šilené. To bolo hrozné. To bolo strašné. Ale keď budeš chrapať, ja pôjdem dohoza majlom, ja si chrájím. Ty kráľ. Ja si hraím, OK. okay. Tak, beriem to tak, že si ešte emotívne rozhodená. Z sa dá, že to bola vypočítavosť, že dávala pred viacerými ľuďmi vedieť moje nejaké, neviem, nedostatky, aby možno odôvodnila to, že už vedela, že si proste vyberie Majla. Majlo bol s týma holkama všema na tom rande. Tak když sa vrátili, tak jediný očíka kam smieřovali, kam pôjde Diana. A tento boj proste je dokončený. S odsťou som ho prehral a nemám o čo bojovať a keď nebojujem, tak som proste, nie som vo svojej koži. Takže vôbec nelituješ toho rozhodnutí, že nakoniec sa rozhodol zústať a oni ťa pak hnedka vyhodili. Mi prišiel krásny e-mail dlhý že chcem poďakovať, že som mal a inteligentne napísaný. Ako. Ja som si povedal, že budem sa riadiť tým, čo vidím ako reakciu na mňa a bolo to proste ani jeden, ani jeden, jediný hejt. A ja sa na to chci zeptat i Majla, ako, protože Jasné. to není ako, že bych to chcel hejtovať. Jasné, ale... ja sa na to chci zeptat na ten ich pohľad. Ty si to berú ako dovolenou, víš, mm -hmm. ako, že mm -hmm. sú, víš, nebo i si, i si im ty kamery, ako, že třeba mm. -hmm. Uh, to pomôcť, víš, ja to chápu. Alebo že oni by im dali tú podmienku, že buď si vyber Majla a idete domov, alebo mm -hmm. Majka a buduješ to tu. Kamo, co sa vám tam dělo s, no s nohama? že tam furt měl někdo za, tam má furt někdo zalepený prsty nebo kotníky. Co sa tam dělo jako?